Krúti nad tým zadkom, musíš dať. Áno, to je ono. To je super. On your mark. Čo tu filmuješ? Čo filmuješ? Čo filmuješ, ha? A počúvajte. A touto cestou sa pozdravím sa nášho učiteľa telocviku zo základnej školy, ktorý vyzeral o mnoho lepšie ešte ako ja. Ale niečo budú. Thank you.